Tak. A je to tu. Tak. Koniec našej skvelej série na serveri Sodancraft. Končí, pretože sa všetko resetlo, keď dám lomitko spaven, ako teraz. Tak sa narodím niekde v prírode. Keď dám lomitko warp les, tak som tu. Takže proste končíme túto sériu, pretože aj tak už Kogik by nemohol natáčať, pretože sa mu pokazil počítač. Haleluja. A ešte som chcel povedať, že som tu s Nefedofom. No konečne. Takže len som chcel toto oznámiť. Škoda. No. Dom nám celý zmizol. A tak. Keby som chcel začínať znovu, tak... Wow, mali nás pedovaný zombík. Dobre, tak